Všetci robíme chyby. Niektoré sú menšie, iné zase väčšie. A niektoré nemožno odčiniť. Nesiem rúžu priateľka. Nezaslúžila si, ako som sa k nej správal. Všetko mi ju pripomína. Aj to, aký som bol na ňu zlý. Je obľúbená šálka. Robila mi do nej každý večer čaj. Mohli to byť pekné chvíle. A ja som jej radšej vždy vyčítal, čo všetko neurobila. Ako ju to asi mohlo bolieť? Aj napriek tomu sa vždy chcela zmieriť. A ja? To bolo najhoršie. Namiesto zmierenia. Som choval hnev. Vôbec si to nezaslúžila. Keby som jej radšej povedal, ako ju ľúbim. Boli aj pekné chvíle. Cesta z kina domov. A samozrejme, som to skázil. Bol to len jej bývalý spolužiak. Prehodil iba pár slov. A ako som sa zachoval? Sami vidíte. Nechal som ju tam samu. Ktorý chalan by toto urobil dievčaťu? Len hlupak. Len ja. Na celý náš vzťah som kašľal. Len som sa na ňu hneval a ona ticho smútila a dúfala, že si ju začne vážiť. Že to bude ako kedysi. Muselo sa niečo stať, aby som sa spamätal. A naozaj. Stalo sa. Čakal som, kým sa rozlúči s rodičmi, aby som stihol doma futbalový zápas. Celú cestu som na ňu kričal a ona sa mi smutne ospravedlňovala. Dal som plyn na doraz. Veľmi som sa ponáhľal, v tom som počul spomaľ. A potom po nehode som sa spamätal, lenže už je neskoro. Spožňovala červené rúže. Ahoj, miláčik. Prosím ťa, odpusť mi. Keby tu tak mohla byť a mohol som s ňou znovu prežiť naše prvé rande. Prekvapila ma. Jej úsmev bol neodolateľný. Bola nádherná, ako vždy. Zamiloval som sa do nej. Moje srdce bylo len pre ňu.
Skvelo sme sa zabávali. Ale nevedel som, ako jej vyznať lásku. A keď sme odchádzali, na tie slova nikdy nezabudnem. S láskou v očiach mi povedala: Milujem ťa. Každý si píšeme svoj príbeh lásky. Žijeme ho. Chceme byť šťastní. Až teraz som si uvedomil, že si ním po celý život bola ty a ja. My.